Tak Pantery by mali vyhrať. Lepší, ale... Že čo? Také ľahké prehrávanie. To bola halu. Onej by im to mali pustiť. Dá dois, ale esse robô, vou lá no lado. Nie je to ani Krkňák, ani Midlák, áno. Ešte on môže zobrať. No nevráti. Midlák je Ružinový. Petrošky, ale vrátim. Ujeb, David, ujeb! Ešte! Vystrel! Dobrá, poďme do nich! Poďme, Puperice! Ešte dostanú gól, vidíš to? Oni ešte prehrajú. Dúfam, že ne. Oni prehrajú. Oni dostanú gól, vidíš to, lebo oni musia odvolať brankára. Oni musia. Dobre, ale im stačí bod, nemusia odvolávať brankára, majú rovnako jak Huroni. Potom už sa musia spoliehať na to. Tyčka. To už, vieš čo, to je... Nemajú súdené. Písek už leží. Ujeb! Ujeb ju! Dobrá! Kurva, dobre! Nemajú súdené, daj gól. Nemajú! Odle Bublerice, minúta do konca. Odvolajte brankára. Jožo, nedávaj gól. Nedávaj, nestrelaj, nedávaj im gól. Prerušte to, Priško to prerušte a zeberte si time do piči. Drží ho. Hraj. Miro, pred bránu, Miro, pred bránu. Vitaminom on ich nejde. Hovorím ti, odvolajú brankára, oni ešte dostanú gól. Vidíš to? Dávaj a do brány. V poslednej sekunde dostanú gól. A vyjeb ju. Z prvej súdne. 5 sekúnd, strieľaj, Jožko, nedávaj gól. Majú bod.